Dobrý deň, ľudia. Víta vás Kulzen u 5. časti Far Cry 4. Áno, v minulej časti som nerobil ani hlavné misie. Som tam len pobehoval a som robil side veci. V tejto časti spravíme túto zlatú vec. A tu je to logo zlatej sesky. Hej, tak sa volá tí rebelovia, že zlatá seska. Môžete vidieť, že mám novú zbraň, a toto tu je vlastne ten revolver. Ale má túto vec. A to je vlastne taká špeciálna vec. Tento revolver. Z 200 tisíc tých peňazí si môžete kúpiť tento revolver. A je to cool. To fakt akože, je to fakt dobré tento. Ja mám všetky tie veci, čo mám predtým, samozrejme nemám žiadnu inú pušku, okrem toho STGčka. Lebo si proste nemôžem to mať, proste žiadnu inú, nechce dovoliť tá hra. Lebo keď chcete mať viacej vec, tak musíte robiť side veci, a teraz nechcem robiť side veci. Offscreen som spravil dve tieto oné. Dve outposty som spravil. A jednu väžu. To spravil offscreen. To, aby som mal viacej veci a tak. A teraz ideme na tú misiu, takže ideme na to. Použiť. I would not want to walk in there right now. What are they arguing about? Pagan Min soldiers are about to attack one of our camps. Amida thinks our priority should be the information the fighters have gathered. Sabal thinks saving our people is more important. How long have they been at it? Long enough. The argument never changes and their positions never move. Don't want to bother you, but your Ajay Gali. Ináč môj notebook je strašne horúci vo tejto hre. Čo už. I owe Golden Path for rescuing me. Golden Path. I'm just here to scatter my mother's ashes. Perhaps. But now you see what Pagan has done to this country. You are the son of Mohan Gale. Like it or not. Your duties, Kirat. And your choices will carry weight. We need someone to break the stalemate between Amita and Sabal. Keep that in mind when you're in there. This is about lives. We don't act people with kindness. This is about war. We need that intel. Chlapci, môj notebook je strašne horúce kvôli tejto hre. Kam ten procak úplne na maxi ide, ty kokos. Ne procak, ale tá grafická karta a všetko. Hra sa ešte trošku seka, nevadí. Dám si dole detaily trošku. Potom to, mám to nastarené detaily. Ale to seká, no trošku občas. Lebo iba v cutscenách to seká. Dobre, čo mám teraz spraviť, akú vec, neviem ani. Voľba, aha, tu mám voľbu, že môžem ísť k Amite alebo k Sabalovi. Idem k Sabalovi, lebo Amita je kurva. Preto. Aha, tu čo som teraz, kde som teraz, opredel. Použiť, hej. Ja sa trošku dole detaily, lebo mám tu na stredné detaily, som si to dal. Cej kvality, môžeš na stredné detaily, dám to na nízke teraz. Bude to jak minulýkrát, hej. Dám si, ale nechám si, tieto vec nastrne, tieto tri. Až ako bude na nízke, okrem toho. Tak, dobre, to malo byť dobre. Escape. Ale než to beží lepšie. Mne to musí pripadať, že to beží lepšie, ale čo už. Je obušťate oblast mise, aj to je Amita. Depresiu. Čo ty kurva, sprosta. K Sabalovi idem. Lebo vyzerá cool a Amita je retardovaná. Kunda. One of our camps is about to get overrun. Don't know when, but it could get messy. I need to send them all the support I can. So if you want to help, get over there, brother. Rebelský pokšik. Spravíme. Misiu. Vytáho na Amita.
Ja by som radšej zabil tú Amitu, lebo ona je strašne veľká kunda. Ona neskôr v tej hre normálne oné... Zabije oné, tú malé dievčatko. Tú Bhadru, hej. Tú 14-ročnú Bhadru, ona normálne zabije ju. Neskôr v tej hre, takže ona je taká kunda táto. Anita. Takže vyzerá pekne tá Anita, ale je to kunda. Takže preto som išiel k Sabalovi, no. Sabal aspoň není taký, oný, zlý. Nechápem, aký dôl by zabíjal deči, ty kokos. Tak nechápem. Niečo už. Dobre, ideme na tú misiu. A neviem, ak sa dostanem, ale mal by som asi ísť týmto hákom, že? Hej, hákom. Tip, tirip, tirip. Dobre, tu sú nejakí naši kamaráti. Uhníček. Dobre, na túto misiu sa dám, ale to je SMGčko teraz. Alebo skôr, naskôr to je STGčko. Kam strieľajú? Fuck. Neviem, kam strieľajú, nejde do piče. Alright. To je nejaké mŕtve zvier, to je tapír mŕtvy, ne? Oh fucking bitch, nigga. Kap ty retard. Dám. Poď si na mňa. A som zabil tú vec. To je nejaký leopard, či čo. Holy shit, leopard. Dal iba trošku damage v pohode. Čo je toto? OK, o, sú veci. OK, je tu injekcia, peniaze a munícia, dobre. A tu je nejaký divný oný. To čo aj toto? Aj neviem. Dobre, idem teraz oné k misii. To až 1000 metrov je ináč tá misia. Hej, vy tam môžete ísť to helikopterov, ja tam idem bez helikoptéry, lebo ja som... Bez som rebel. To je zipline ináč. Kalingu v návrat, what? Brejem si to s touto vesou idem. Je to je mlinček, ináč tu by mal mi je mlinček. Som mu roztočiť ten mlinček. Ej, to je mlinček. Som mu roztočiť. Ej, to je mlinček. Á, tu nič nevidím. Aha, to je nejaké... Aha, to je cool. Au. Ďalší leopard? Není fér toto, ale... Niga leopard. Fucking leopard. Sa to dalo vyléčiť, áno. Dobre, dám mu kožu. Fuck man. Nabijem si zbraň. Dobre, a aké veci mám? Dovednosti mám nejaké, ale... Našu bude dobrá tá leopard, ako že to je spiel na peniaze, že? Chcel by som ďalší batoh, ja potrebujem ešte dve, hej. Aha, dve týchto retardov, To neskôr pôjdem na to, no. Kde ona je tá bedňa? Není tá bedňa? Asi není, hej. Bedňu nemaj nájsť, nevadí, čo. Tu mám monetu, je. Dobre, mám si náboj. A idem sem, a idem na tú misiu už, konečne. Ja už sme dvoch oných tých, oných leopardov, čo to bolo? Jean, Genghis Khan. Dobre, neviem, ako k tej misii dostane, musím dať oný si. Kde mám tú misiu? Kde je tá misia? Nevidím aj na obrazovke. Tu je, aha. Mám silný waypoint, čo sa tomu hovorí. Má sniperku tento. To chalám, tam sa len tam bojujú ináč. A ani jebem, ale ani na to myslí, preto. Títo retardy bojujú. Nie, nechaj mňa pokoj. Videli. A nevideli ma, aha. Dobre, myslím si. Tu je náš outpost, čo som spravil. 500 metrov ešte, bude ho kutrvať. Ale máme tu štvorkovku, takže to je dobre celkom. Tá štvorkovka je very good. Very good je to. Ten most tam je. Oh fuck.
A už jsme v oblasti demisie, hej. Prijem sem. A neviem, čo tu budeme robiť tieto misie, lebo som to už nehral. A musíme pomôcť rebelom, aha, tu bude nejaký assault. Nejaký assault, tu bude nejaký útok na niečo. Ne, na čo tu budeme útočiť, asi na nejaký outpost, niečo takého. Nejaká hmla je tu ináč teraz. Hmla nejaká. Ináč je to dosť scary, tak mi to príde. Je to tá hmla tu. Hej, v noci dosť scary, no. Občas. Idem sem. Týmto retardom. Je tu munícia, tuším, hej, cool. Cool, cool, cool. No, máme náboje aj do tejto MP34. Rozčílime. Rozstrieľať! Lovci, a tu budú lovci, hej. To viem. Připraviť na svoju obranu, ja tu idú enemáci na nás, hej. Pripraviť na enemákov, hej. Dobre. Dobre, ja neviem použiť toto vec, ja viem použiť len normálne zbranie, čo mám, no. Dobre, prvé všetko použijem, bude toto STGčko, hej, na tých enemákov. Asi. Vyzvite náboje, položte míny. Musím položiť míny? Nemá sa položujú míny, ale... Sú míny. Ja nemám míny. Nemám míny. Ja aj míny môžem dať nulkou. A nulku môžem dať míny nulkou, hej. Ui, dobrá, tam je mína, hej. Mína, malá bombína. Je tu sa, ani huntery sem idú, jaj. Sú len huntery, hej. To je hunter jeden. Dám do hlavy. Až hunterov nemôžete vidieť, no. Nemôžete vidieť na minimapke tých hunterov. Majú si sralo inač. Au, ja umieram, ale. A bez doberem. Dobre, a kde je ten hunter? Smrtvý, hej. A luky, oh shit. OK, ja neviem, kde sú, ale... Ich nájdem. Kde sú tí huntery? Ja strieľali random, ale nebudem. Kde sú tí huntery? Nevidím ich. Tu umrela naša kamarátka, oh shit. Kde sú? Tu budú, ne? Niekde. Ja vidím ich, wow. Oho, to som hral aj úplný pro. Lol. Dobre, až tých som zabil, hej. Kde sú ďalší? Bude nejaký ďalší tu, alebo ne? Oh shit, som videl, čo chcel ten luk. Keď tam je retard, hej. Au. Au. Fuck, man. Tak je moc veľa na mňa, ale. Na one aj, one. Pálivé luky. Rána do kokota, okej. Do hlavy, hej, ne do kokota. Rána do kokota. Kde sú? Tam je idiot jeden. Bum. Ne, mieriť, čo už. Dobre, dáme si tú muníciu. Zabili všetkých, alebo ne? Asi ne, keď to tak divne pohybuje. Kde sú? Ja opúšťam ono emisiu, keď som nechcel. Kde sú? Nevidím ani, tam je jeden, aha. Jaj. Kontrolný bod. Prečo kontrolný bod, ale? No, chceš do druhého tábora, hej. Dobre, nie do druhého, takže prvý tábor vám spraviť, ešte ďalší tábor tu bude. A v tomto tábore budem používať túto vec, tú MP34. Ale bohužiaľ nemám žiadne oné, žiadne veci. Sme Hunter inač. Sme Hunter x Hunter. No vlkov. Boom. Bitch.
Rám do hlavy, dobre. Ďalší luk. Čisté zabití. Dobre, je to dobré. Dobre, ideme do táboru. Do táboru lásky. Alright, tu bude čo, ale neviem. Neviem, koľko bude mať táto časť, z nejakých 40 minút možno. Jak tie predošlé cca. Predošlé 3 časti. Aha, tu mám oné veci. Okay. Tu sú nemá si, ale... Au. Odkiaľ ma dávajú? Odkiaľ? Nemám ani kamarátov, nič takto nemám. Wow. Čakaj, by som sa... Ako dal, ako dal kamarát? Vyvolá žoldnery. Nemôžem dať? What? Moc hard potom na mňa, ale... Je tam jeden retard, hej. Je dobré. Nevieš dať ti retard. Ale ja tiež neviem, že tak ja neviem, mierí sa to veco. A čo už. Ďalšie rán do hlavy, dobre. Dám si teraz túto vec. Tam je oný inak. Medveď. Medveď je tam. Medvedíčátko. Tá munícia, zase munícia zoberám. Náboj do samopálu, dobre. Ten vedel tu je. To tak som zabil, lol. Dobre, ja si teraz vyliečím si. O, spravil som to, lol. Spravil to, dobre. It's done. Ináč je tu ten oný, ten lev, ten je ten lev, ten oný, ten medveď. No dobre, mám späť k Sabalovi. To pôjdem spraviť. Na tú vylútujem tu tie vesy. Mal by ten medveď, hej. Vidím ho, hej. Ináč jebem na tom medveďa, ja na lebe jebem na tom medveďa. Či to b... Ja to medveďa ma jebem ináč. Taký mŕtvý kalán. Či žije? Neviem, asi nežije. Učím až strieľanie, neviem. Je zabité žoldné stráž, zachránte ju rukojmi, hej. Dobre. Rána do hlavy. Keramická udalosť dokončená. Dobre. Tegu, dobre, teraz vlastne môžeme si vybrať, že či ideme do B. Môžeme spraviť misu pre Bhadru. A môžeme spraviť misu pre Sabála. A to kúšte misi kampane, ale ja by som si išiel k Sabálovi, radšej. Bhadru spravím až v ďalšom videu, asi. A uvidí sa, no. Dám si zbroje, dáme si aj 3 všetky nekci a... To vlastne všetko, no všetko máme vlastne. Ale dám si teraz tu A2000, hej. Namiesto MP34. Mám už ešte gulomet, mám už, ale gulomet neviem použiť ešte. SVT sniperka, to je cool. To je cool sniperka, skúpim, ale nedám si ju. Nedám si ju na žiadnu onu teraz momentálne. Momentálne teraz nebudem teraz mať sniperku, nepotrebujem ju teraz. Keď potom budem mať nejaké tie 4 sloty, tak potom môžeme. 4 sloty. Jan slota. Wow. Oh fuck. Dobre, ideme k tomu Sabálovi. A zaujím, akú misiu mi dá, no. Rovno vyšiel na Bhadru potom ináč, uvidí sa, ak to spravím. Ale ja by som potom chcel spraviť outpost ešte jeden. Čiže je bol ten outpost, neviem ani. Tento outpost by som potom chcel spraviť tento.
tento tu. Prepotá tú väžu, takže neviem ako to spravím, uvidí sa. Hej no, do hodiny môžem zatočať, keď to viac ako hodinu to bude mať, tak to neviem. A tá sú úplne jedno, ale tak viete, viac ako hodinu to potom mať veľa gigabajtov to bude mať. Teraz je ráno ináč, teraz momentálne tuším nejak 11 hodín ráno. Tak bude obed ináč, a na obed neviem čo bude dneska. Je sabál to ináč. Som k nemu dostať k tomu sabálovi, ja takto nejako. Kau sabál, vyzerá, aký mal depresiu. Čo už. Použiť. Depression. Champion returns. Šampión sa vrací. You guys put me in a difficult position. Amita would have let our people die, and for what? For intel that we may or may not have needed? The right choice was obvious, brother. It's what your father would have done. That's the golden path. That's the direction we were going before Moen died. That's why I stepped up. Because I knew your father, and I respected his vision. And where does Amita fit into all this? Look, I'll be the first to give her credit. But you don't need two heads. Not if you want to get work done. That's something your father taught me. You need to learn what drove him. What drives us. Go to the monastery. OK, kultúrny výmiena, nejaká misia. Kontrolný bod mi to dalo. 900 metrov, oh shit. To si je do kláštera Chaliama. Kde je Chaliama? Je, tuto je Chaliama. Alright, takže ideme tam asi. Zoberieme si nejakú káru. Už tam sa nemá asi, ale. A týchto nemá ako teraz sere momentálne. Týchto, ja však ako neserem, ja však ich zabíjam, hej. Aby som sa také XP-čka. Asiž dovednosti si dám. Čo je toto? Med pri mížení, to mám už. Uším, hej, mám to už. Ja mám tri veci. Ne? Slon je tu. Slon je tu. A tu je muž. Aha. Zroveň čelo prosouvat. Ostrosť čelec. Presnosť väčšiny zbraní pri čelbe od boku. Bez použití. Aha. OK. Aha, že on je, bude mať lepšiu onu. Lepšie mierenie asi. A... Hej no, dobre. Dobre, ja to myslím teraz. Mám si dovednosti. A tiež mám aj... Chcem si dať asi dále ešte to, že môžem... Hej, You more than most should know that there was only ever one woman for me, my boy. Since the Gordon Bots and Capture were not a fluke, you guys, the good guys now nearly control half of all the outposts in Iraq. Okay, už som tam, ale... Napadenú, stanovište napadenú, bežte ho zachrániť. Alright, idem ochrániť teda. Keď sa dá, no. Keď sa dá. Ale ako všetci viete, všetko sa dá iba chcieť. A to zle už nikdy nemyslieť. Nižšie odrastie útočíci síly? Alright. Fakat, aj tom... Dobre, dal som ho. Hell yes. Alright. Na headshot, na headshot jebem, na headshoty. To mene má kámo.
Oh, uscite mi sento io. Rando, lavi good. Fuck man. Ora. Ešte jeden to tento mega idiot. Oh, dal som toto mega idiota. Trestná výprava. Skvelý pomier zabití. Jeden idiot ináč. BOOM! Vestrieľať idiot. Ha. To je very good. Keď to stanovište som dal, tak idem na ďalšie stanovište, tuším. Aktuálny úkol, alright. Kultúrny výmena. What? Failol som to, alebo som to dal? Nechápem. Aha, vydrží dlhšie, OK. To je dobré. Potrebal by som nejaké vozidlo ináč tam dostať 600 metrov, toľko nemám. Je, čau. Čau. Hello. Print. Oh shit, dogo. Takže 700 metrov budem musieť ísť bez auta, čo je dosť na piču. Prepáčte za to malé auto, lebo som povedal na piču, je to lebo... Čo na auto nevidím, nejaký market tu bol, či čo. Boom! Čo na auto nevidím, dobre. Dobre, že ideme tam. Na tú misiu skurvenú a niečo bude čakať, no neviem. Neviem, asi nejaké ďalšie stanovište typujem. Hej no. Tá hra mi ináč beží aj na stredné detaily, ale... Ale pre video to mám na low, aby to lepšie bežalo v tom videu. To nesekalo. Než tá hudba je copyrightovaná, mňa to úplne jedno, ja to robím non-profit, či mňa to úplne jedno. Prepáčte si kýchol. Si kýchol, dá občas kýcha. To už. Tu mi veľa bedien, tu vidím, veľa tých bední, ale nejde mi ich lootovať, lebo... ...by bol na nich lootovať. Oh shit, nemá si kde? Neviem. Nemá to nezajímať, kde ste nemá si, ja potrebujem teraz tú misiu sa nespravím. 300 metrov ešte. Well, fuck. Je ten mlyn, že? Je to ten mlyn. Som ho roztočil, tuším. Než tam je propaganda. Tuším je tam, ale na tú propagandu serem ináč. Oh, shit! Počkaj, to je... Není toto náhodou nejaké to letisko? Není, aha. Lebo v tejto hre je také letisko, tam sú tiež enemáci. Dobre, no aha, to se, je to táto misia, túto misiu si pamätám. Je to teda s tým chrámom, to viem. Mám ináč plnú onú, plný armor, čeku. Chaliama, sme v Chaliama. Vodička. Ináč vodu mám na stredné detaily, tú vodu. Hej, tú vodu mám na stredné detaily, ale medzi low a strednými detailami tá voda, nevidím nič, žiadny rozdiel, akože. Hm, čo už. Čau, rebel. Rebel ass. Dobre, idem na tú misiu, teda. Taký modlia. Čau, ty sexoš. To je chlap, alebo to... A to je chlap, aha. OK, idem do tohto chrámu. Chaliama. Jej, monke! To je monke, čau, monky.
Monkey. Monkey! Dobrý jsem. Pum. The son of the great Mohan. Great Mohan. Tells me you're ready to learn what inspired your father. Banashur, god of gods, sang the world into existence. For that, we give him thanks. We thank the gods for giving us life. Please, take an offering basket. Mhm. Zvednout. Co je toto? Dokončte pout. Chaliama. What? Nějaká půjč to bude, či čo? A to musí chodit teraz, ne? A candle reminds us that growth only comes with a willingness to step beyond our usual boundaries. It is as tenuous and fleeting as a wisp of sweet-smelling smoke. The incense represents our mortality. Zajímavé. Na to půl. But a life controlled by emotion is to be consumed by... Oh, modrý oheň, what actual fuck? To je jaká mágia čierna. Kámo, Harry Potter. Harry Potter, ale zase protočím jinak. A tak si dokončil tu puť? Asi hej, no. Asi ještě ne, ok. Aha. Čau. Čau. Rajujem. Jaj? No jde za ním však. Sabal speaks highly of you. He asked you be allowed to see this. Yalum. Co se tam děje? Resides in all people. He brings false promise. O, tam je oné. Rituál spravit. Co mu robí, ale? Tak se nezabíjá oné těchto. O, fuj. Na čo ho takto robíte, aby trpěl, kámo? Akože rituál v pohodě, spravte ho, ale... Aspoň mu odrzíte tu hlavu, rýchlo, ne? Retardi. Fucking retard, vole. A čo už. Rubia. Think hard on what you see, Naji. Aha, a čo akože tuto? No čo mám akože? Co spravit teraz? Ne, čo mám teraz spravit? Idem preč odtiaľ. O, tu je niečo. Cheese. Komu? Tihodný Lama Hojgiel. Ubrante klášter, aha. Hej, túto časť si trošku pamätám, no. Trošku si ju pamätám. O, čo to bolo? A tam je bomba, hej. Bomba! Aha, dobre. Ja mám tam ideať, oné, tú vec. Tú bombu, hej. Nedovolím. To nedovolím. Hrám jak pro. Máme si muníciu. Bránte chrám, alright, ja viem. Iba 40 sekúnd, koko. Fúha, to je načasované. Není ísť toto. Jaj, tu je tuto, jaj. Retard. Die, bitch. Ja viem, že je tam veľa...
Oh, som ho dal medzi diálky, lol. Longshot, ty kokos. Call of Juarez Gunslinger, tam tyko ste ho longshot je super, ne? Dáte, oh, ďalší? Alright, kde sú ďalší, ale? Neviem, vidím ba jednu. Priem teraz toto veco. Shotgunner! Boom. Nechcel ani strieľať po mne. To bude noob. Damage mi nejako nechcú dať. Sú retardovaní trošku, nevadí. Sú retardovaní. BOOM! Vítaj tu bude open the door. Dobre, ty in. Stereotypický in, ty kokos. Hovorí jak stereotypický. In, ty kokos. Wee! Dobre. Alright. Je spraviť ďalší longshot, lebo môžem. OK, fail. Nevadí. Opa. Ďalší? Spawnol? Wow. Mu dal aj Rambo. Dobre, ideme. Zase tie bomby. Jebte na to, chlapci, však nedáte. Ja som oné. Smrť reinkarnovaná, vy retardi. Očivne tak vyzerá, lebo ti dávam úplne. Tu nejak úplný king. No to zničené tá auta, alebo nejsú? Sú. Čiže tento retard granáty. Prečo? Tak no, dobre. Je tam asi ďalší spawn, no, iba 3 miesta, to bude až 4. Má by to bolo trošku ťažšie, no. Ale v pohode však. Epic music in the house. Whee! Boom! Alright, to spravil? Vaké easy. Well, that was easy. Ani žiadny damage mi nedali skoro. Wow. Pamätám, že tu som umieral voľa kedy. Ktorá na strane občiažnosť pred 3 rokmi. LOL. Dobre som to celkom dal. Teraz poďme spraviť ešte po tomto. Kultúrne výmena, cool. Misie dokončená. Dal som misiu, jej. Cool. Dobre, teraz si spraviť nejakú side vec teraz. Okay, karma, viem ako funguje karma, ješmer si také vytvoril. The army attacked the monastery, but I drove them off. I kill you with their brother. That place is a symbol for our people. They need to see stability. Your father understood that. He could have used more men than you at war. Ale... Je tam je tento. No, nedám. Tu čo bolo. Tam je... To nedostanem, doktor, teda. Musí byť za Longinusom teraz, hej. Za Longinusom. Dobre, nech si zobrať náboje, keď sa dajú nejako zobrať. Ako z náboje, okej. Okay. Grab the ammo. A grab... ja si mám už... Mám plné tie one, že? Injekcie. Ešte pekne je ten chrám, páči sa mi ten chrám, ako vyzerá. Taký Taj Mahal, miniatúrna verzia. Asi ne, Taj Mahal asi vyzerá úplne inak. Titis! Titis, pekne titis. Oh shit, tu sú. Book textúry, alebo čo to je, neviem. Krajem to na nízke detaily, plus nejaké veci na stredné. Zabite kuriéra, na kuriéra serem inač, na kuriéra. A teraz poviem na side vec, hej, na side vec teraz pôjdem. No a side vec som si povedal, že pôjdem najprv sem, a potom pôjdem sem. No takže nejak poďme na tú väžu. Get the fuck out of here, nigga. Fuck. Ja neviem riadiť v tejto hre ináč vôbec skoro. Mám ísť cez si ten retard, no čo? Oh fucking... A kde? Wow.
Je, tam sú veci, než side veci, ja teraz neviem robiť tú onú. Tu. Viete čo teraz, ľudia? Teraz to strihnem. Ja teraz to strihnem trošku, dobre? Tak, dobre, som späť. Trvalo mi to nejaké 2 minúty sa tam dostať. Ideme teraz spraviť tú väžu a vidím tu auto nepriateľov a sú tam enemáci, fakt. Či? Ne, to sú oni civilisti, random. Oh shit! Fuck off. To je otrávny orlikám. Na hovno. To je menemag, ale sú dvaja, oh shit. Aj dobre. Dobre, dal som aj tohto, všetkých troch tuším. Všetkých troch? Nabej do pištole, dobre. Dovednosť, to je propaganda. Enjoy yourself, you deserve it, let us be in charge. Ne. Vy nás 150. To 150, čo ti jeme. Kámo. 100% na túto hru to by bolo. To by bolo... Chcem sa sem dostať. Jak sa sem dostať, však to není žiadny way. What the hell? Aha, tu je niečo. Tu je žebřík. To je rebrík, hej. A to je rebrík, idem a... idem sem. Potom to ešte pojem na outpost jeden. Vo videu úplne na outpost, neviem, čoká tebe offscreen. Táto časť bez najdlhšia z tých všetkých. Uspravil som nejaké 3 misie a... aj viac, môžu to mať viac ako hodinu, hej, ale až cez nos to tým pádom dám, tam, na ten YouTube. Hej, cez nos to tam môžem dať tým pádom. A ja musím nejako ísť hore, ale neviem ako. Well, I mean, neviem, tak neviem. Nikde tu všetce sa niekde, ne, som retardovaný. Pim, para, pim, para, pim, pam, pim. Pim, para, pim, para, pum, pam, pum. Kde mám ísť? I'm a fucking retard. And you know I'm a retard. Dobre, ale ja neviem, kde mám ísť. Ja to penadlo toto. I don't know, ale... I don't know, man. A tu je táto vec. Ja som retardovaný, nevidím. Slepý. Slepé dviebreň. Dobre. Ideme sem. Vylez. Hej, po štvorke poďme na trojku. Far Cry. Aj tu mám. A tu dám na... chlapci, tu dám na vysoké detaily. Aj na veľmi, tuším aj možno. Dúfam, na veľmi vysoké. A keď nie, tak možno aj ultra to dám. Ale na ultra asi ne, ale na veľmi vysoké to dám. Takže super. Tu trojku dám. To dám, tu mám na nízke detaily. Ale beží to dobre. Celkom, u mňa. Na videu to je 20 fps, ale nejak tak na videu, trošku horšie to, ale dá sa na to kúkať, dúfam. Ale neviem, kde mám ísť teda zase, ale nejako nájdem už cestu. Ja neviem už. Že by som to ešte mohol strihnúť, ale neviem to strihať. Že som ešte fakt mohol strihať všetky tie to chodenie ináč, a čo už. Ale ja mám nejak sa dostať hore, ja neviem ako. I don't know where to go. Je tam je háč? Ja som retard? Si hej, no. Ale jak mám ísť, hore? Ja chcem akože ísť. Alright, ok, som tu. Huh. To chvíľku trvalo. Oni si oslobodzená, 6 to sa je málo, alright. Ježiná cesta. Strom života nejaký. Alright. A zdarma na obchodní stanici, ja mám teraz tú onú vec. Ten flare gun mám teraz. Takú. Mám flare gun. Teraz by som mohol ísť technicky na outpost ďalší.
Ešte dve sa mi teraz odkryli. Outposty, wow. Prejme ten outpost hneď teraz. A kde je zipline? Kde je zipline? Zipu! Alright! Odpojiť se, boom. Do tohto auta ideme teraz na ten outpost. Môže to mať viac ako hodinu, kľudne, hej, ale potom sa to cez nos všetky tie videá, takže... Fuck, neviem, riadi auto, kurva. Neviem, riadi auto, kurva. Karmická udalosť ale ešte jeden spraviť karmickú udalosť. Fuck. Ale nezabijem aj jeden idiot, ne? Nejem dať normálne, ja som retard. Nejem mieriť. Wow. Ja umrem asi. Ne? To bolo ako teraz, kde som to teraz hral. Jo, normálne nie som v tom úplne najhorší, ale teraz toto bolo jak... trojročné decko, kámo. Jak by to bolo nejaké štvoročné decko. Lol. To bolo otrasné hranie. Čo? Snažil som dať headshot, no ja som... Nedokázal som dať headshot nejakým iným spôsobom. Čo? Ďalšie z toho videa dal to preč, ale dám to odtiaľ preč. Nechám to tam, no. Čo? Dobre, idem teraz tú bedňu vylúť. Ečko, dobre, idem teraz vyklešť trošku hrať, lebo chcem... To nie je propaganda, čo je toto? Nore. Nejaká aréna, tam nejaký tiger. Nejaký Taiga. Taiga man. Nejaký pornoherec. Indický. Indický pornoherec, áno. To je určite ten herec, čo hral v tom vintage porne, čo sme oné. Sme zbierali. Oné! Ideme do outpostu. Až na outposte skúsim. Všetky tých idiotov zabiť. A neviem, akože... Tie posily sú v pohode, lebo ja to nerobím stealth toto, viete. A ja stealth nerobím, teda postupa stealth neviem. Ja stealth vôbec neviem, hej. Možno by mi to išlo, ale tak to je dosť, akože je to dosť... Who is shooting? No ja, kto iný. Kto by iný strieľal ako ja? Preta. Ty kokos, dobre, ja, akože nemali by sme dávať tie headshoty s touto vecou, hej. Toto je strašne pomalá, podľa môjho názoru. Kde je? Tu bol predtým, ne? Oh shit, man! Fucking shotgunner. Shotgunner robia sa šoky damage, shotgunner. OK, vylečiť. Vidíte, preto mám tie veci. Dobre, teraz si dám oné... oné! A teraz si dám SMGčko a tu... Dobre, ideme na to. OK, let's do this shit. Má oné machine gun. Není fér. Fuck. Dobre, ja si vylečím sa. Boom. Počkaj, tam je idiot, je. Granátem. A propaganda je tu. Odstráni. Alright. Sniper je tu, holy shit. Tam je idiot. Hrálo hlavy, good. Kde je? Kde je? Čau, sniper.
To som tiež dal. Mal dragunov, hej. Dragunov má mňa, že ja dragunov. Kde to ide? Dám ho teraz s touto vecou. To posunul nám s touto vecou. Kde si? Ideš sem, hej. BOOM! Spravil som už 7. to stanovište, poďme ešte na jedno teraz. Lebo to stanovište je super inač. Ľudia to môžeme aj do 2 hodín, no. A tak musím to spraviť po 1 hodinu, ak sa nepodarí. Dobre, tu by sa tu mali byť niekde tie bedenia, neviem, kde budú. Tie bedenia inači. Ne, to je ono, táto kartónová kokotina. Chcel by som až novú nejakú pušku, by som chcel nejakú. Alebo nejaké nové SMGčko, tú MP5-ku by som chcel. Musím spraviť nejaké veci na to a som nejak nechce moc. Nejaké rukavice mi to dalo zraz, či čo? Rukavice, a tu si môžeme kúpiť veci. Takú môžu možno môžem kúpiť. Nejaké nemecké fetish porno. Je mám novú zbraň? Je mám 1800, je mám nové zbranie, ku! A on je aj double barrel shotgun, to je cool. Počkaj, teraz na toto, ok, ja si zbroj. Mám nové veci. 1D2. Mám shotgunu. A čo je 6, 5, 9, neviem. Uvisť túto vec. Yes. Dám si to sem. Yeah. Dám si barvu. Krutý, klasický, predátorský, moderní. Krutý. Zelený. Si krutý si dám. Aké zbrane? Ja už tam budem čo MS-16. Neviem čo je tá zbraň, ale... Sniperka je tu, hej. Tá je dobrá celkom, ne? Dobre, kúpim si MS-16. Také neviem, či to bude dobré. Ale bude to dobré, typujem. Kúpim si na to aj... Ahoj, nemám peniaze ani poriadne. Well. Dobre, dáme si novú zbraň. Dáme si aj, ja nemám, ale na kolimátor, oné, peniaze, pre prodat. A ne, nebudem predávať potrebné veci, ne, medvedám, ne. Dobre, teraz si dám ten kolimátor, ten MS-16. MS-16 som ešte používal v trojke, som to používal. Kolimátor, optická mížidlo, reflexní mížidlo, kolimátor, ale tuto reflexné skúsim. Taký rozdiel, hej, to bude také trošku iné, to bude také, taký kruh to bude, hej. Púzdro, ne? Á, to by stačilo asi, hej. Neviem, aká tá zbraň bude, či to bude dobré tá zbraň, asi bude dobrá, typujem, že bude dobrá. Mám teraz dve nové zbraň, čeku. To je tá MS-16, hej, ale vyzerá dosť inak, ako v Far Cry 3. MS-16, hej. Prohľadať? No, kto ide o to? Mám ináč aj oné shotgun, hej. Takú. Maj dobrý shotgun. To je double barrel shotgun. Pekný je pekný, červený. Mám ten červený oný skin na to, čeku. Hej, červený skin, to myslím, že... To myslím, že je za to som cool, no. To zabili tohto dinga. Nechcem ísť na machine gun. Fuck off, bitch. Ten to robí, neviem. Idem na ďalší outpost. Ten je tuto, hej. Na ňo. Ešte môžem túto shotgunu mať oné. Môžem to z auta strieľať. O, tam je enemag ináč. Wow. Nemôže toto enemag. Prečo je po mne táto ženská? Prečo je po mne táto ženská, nechápem. Teraz to strihnem, ľudia. Dobré ľudia, takže som späť. A momentálne som trošku dojebal ten outpost, lebo... Lebo teraz... Som teraz chcel robiť takú side misiu, to bol taký kuriér a on išiel sem a potom ma videli títo idioti. Napíš
ještě to zbraní, než napíšu. To je to shotgun, já úplně napíšu, ale. Můžu to pěkný. Úplně point blank. Já umerem. Nemám žádný cover, tu nemám ani nič takého. A už novou zbraň mám už, takovou. Rád do hlavy. S týmto sa než budú robiť dobré headshoty s týmto vecami. To vidím. To je ten outpost, ale ja som to dojebal strašne. OK, dal som headshoty, pár headshoty. S touto zbraňou sa celkom dal dobré headshoty, by som povedal. Toto zbraň je dobrá na headshoty. Čo je very good. Fuck, já nevím, dať. Ne, čau. Temper, pí. Dáme teda z toto, no, pro komico. BOOM, aha! Good fucking job. Good fucking job. Good fucking job. Bleed? I have no time to bleed! No mercy. Nechceš mercy, mercy čokoládu. BOOM! Dobre, teraz ona dať životy. Kill him! Ale ne. Kill him. Nezabij len tak. Keby som videl trošku lepšie miery. A vidíte, ja viem. Au! Ja umrem. Skoro som umrel, wow. Oni vybuchli oné. Ten barel vybuchujúci. Retardi. Už si tu po mňa, ale. Alright. Ja som chcel ísť pre tú onú. Pre túto vec. Dobre, už mám machine gun zase, fuck. Zase. Na machine gunov. Prečo sú na tých machine gunov? Nechápem. Mám 3, to je dobré. Spravil som to stanovište, hell yeah! Good fucking job, ja. Yeah! Budem teraz týchto prohľadať. Nové aktivity, hej. No, táto shotgun nie je ešte taká zlá, hej. Som trošku... Trošku som to... A, podceňoval to shotgunu. Ale musíte byť úplne blízko pri nich, no. To je pravda. The fuck? Kaho moláčiča. Než toto je dosť malý outpost, podľa mňa. Niečo už. Teraz sem. A za chvíľu už bude končiť táto časť. Dám si muníciu. Semper fi. Ešte to bože koste z tejto časti. A lúči sa s vami Kulzen. A čus.